Tak jo, krásný den, naše fotbalová komunito. My jsme si pro vás dneska tady s Matúšem připravili takovou obecnější prezentaci o rozvoji fotbalisty. Matúš je vlastně takový pohybový specialista z jejich IIM Academy z Bratislavy. Určitě všechny popisky na jejich sociální sítě a tak dále budete mít tady pod videem, abyste se sami mohli kouknout, co dělají a jak vlastně pracují s těma mladýma klukama a jak jim pomáhají v tom jejich rozvoji. A já bych asi tady teda předal slovo Matúšovi a ten vám vlastně tady tuhletu úvodní prezentaci představí sám. Ďakujem ti za slovo a poďme sa teda pozrieť na tému toho, ako sa môžete rozvíjať ako futbalisti, či už od mládeže alebo až po nejakého seniora. Je to naozaj veľká téma a zároveň veľmi obšírna, že to, akým spôsobom môžete svoj výkon zlepšovať, ako sa posúvať ďalej vpred, je veľmi veľa vecí, ktoré ten výkon ovplyvňujú. Keď pôjdeme len tak náprve, tak aby som sa ja nejakým spôsobom uviedol, moje meno je Matúš Dzian, na 20 rokov v podstate už pracujem ako kondičný tréner, hlavne pri športovcoch na reprezentačných úrovniach som pôsobil niekoľko rokov s reprezentantmi, hlavne mládežníckymi. A čo mi to prinieslo? Prinieslo mi to nejaký aj holistický pohľad na športovcov, ktorý môžem momentálne aplikovať už asi 4. rokom v mojej pohybovom centre IIM Academy, kde sa snažíme rozvíjať tých športovcov možno aj iným spôsobom. Nie len teda takým klasickým, že je kondičná stránka, behy a silový tréning, ale predsa len už možno zapájame do toho aj oveľa viac nejakej koordinácie, funkčnosti a ďalších iných vecí, ktoré skvalitňujú nejaký pohybový prejav. Nebavme sa teraz konkrétne len o nejakej sile alebo o nejakých jednotlivých úrovniach, ale celkovo nejaký pohybový prejav a techniku behu a tak ďalej. Keď prídeme úplne že na začiatok toho, že čo vplýva na športový výkon, tak potrebujeme si povedať aj o tom, že pozor na prílišnú alebo skorú špecializáciu. Čo to znamená? To znamená, že pokiaľ prídeme do športu ako veľmi mladí, dajme tomu, že začneme športovať v svojich 5 rokoch a robíme len ten jeden šport stále do kolečka, ešte si pridávame do toho nejaké ďalšie individuálne tréningy, kde stále robíme v úvodzovkách, ale jednu formu pohybu. Hej, že v tom behu, v tom futbale je nejaká určitá lokomócia, je tam nejaká zmena smeru, ale z toho pohybového prejavu vlastne nevyskočíme niekam inám. Stále robíme v podstate to isté a nevenujeme sa iným pohybovým aktivitám a to nie je veľmi správne z hľadiska nejakého motorického, ale aj mentálneho rozvoja. A keďže by bol ten futbal alebo hociaký šport len jediným športom, aj tak sa dá vybudovať možno ten alebo pomýšľať na to, aby sme dosiahli ten top vrchol, ale potom potrebujeme zabezpečiť tú inú pohybovú aktivitu alebo nejakú kompenzačnú náhradu, ktorá vlastne vykompenzuje ten jednostranný pohyb. Prečo tomu tak je a čo tá skorá špecializácia, že prečo je taká nežiaduca? Tak jedna stránka je tá, že len to úzke zameranie na tú jednu pohybovú aktivitu dokáže vytvoriť v dlhodobom horizonte nejakú monotónnosť. Že v podstate je to stále to isté, stále sa opakuje jeden a ten istý pohyb, jeden a ten istý tréning a v podstate po tak dlhom veku nás to prestáva baviť. Bolo XY talentov, ktoré vlastne skončili na nejaké vyhoretie len skrz to, že hrali len futbal. Prišli do veku 16-17 rokov a zistili, že stále je to isté, nevyskúšali nič iné. A častokrát začínajú vymýšľať, že dobre, tak celý život hrám len futbal, vôbec nemám žiadny iný život a tak ďalej. Potom sa vynechávali tréningy. Chodilo sa s nejakou inou partiou von, lebo chceli nájsť aj teda nejaký iný ten cieľ toho života ako len futbal. Tak takisto veľa talentov vlastne skončilo v podstate svoju futbalovú kariéru. Potom to spôsobuje nejaký syndrom vyhoretia, to je veľmi, veľmi podobné, akurát je to, že človeku sa už nechce trénovať, alebo ten daný športovec nemá chuť trénovať a motiváciu, pretože stále je to isté a dopadá celý ten kolos toho tréningu, tej záťaže a tak ďalej, v podstate hlavne na tú mentálnu stránku. Potom je tam veľmi častá orientácia na výkon, čo to znamená, že už keď človek začína od mladého veku športovať v jednom športe, tak
začne tam byť tlak na ten výsledok, na ten výkon, aby či už dával góly, alebo aby ten výkon bol čo najlepší, asi najviac zo strany rodiča, ale takisto ten tlak môže vyvíjať aj sám športovec na seba, čo nie je veľmi prospešné a k tomu sa dostaneme neskôr. A potom tam samozrejme vzniká zvýšené riziko zranenia, ktoré bohužiaľ, najprv som tam písal možné zvýšené riziko zranenia, ale musím povedať z vlastnej skúsenosti, že naozaj je to zvýšené riziko zranenia práve kvôli tomu, že ten človek naozaj sa hýbe len v určitých pohybových vzoroch. A ako náhle zrazu príde do nejakého iného, alebo náhodou v tej situácii a v tej hre sa vyskytne nejaký pohyb, na ktorý jeho organizmus nie je až tak zvyknutý, tak prichádza k rôznym zraneniam. Keď si to pozrieme teraz, ale ten tlak na ten výsledok, čo to spôsobuje, tak keď to máme nejakým spôsobom prirovnať, že čo to je, tak je to napríklad to, že ja idem do zápasu s tým, že musím dať gól, lebo otec vám potom bude mať radšej, hej, to asi možno beží v našej hlave a takisto som aj tento tlak pociťoval aj ja, môj otec bol dokonca ešte aj tréner môj, takže o to viac bol na mňa prísnejší a o to viac po každom zápase vlastne prišla tá nejaká v úvozovkách, nazvime to, nejaký ten dohovor medzi mňou a ním, ale bol to skôr jeho monológ, že čo som mohol urobiť lepšie a tak ďalej. A nevplyvalo to práve na mňa najlepšie, pretože do ďalšieho zápasu som nastupoval pod väčším a väčším stresom, aby som niečo nepokazil, lebo zase vlastne v konečnom dôsledku prídem k tomu pozápasovému nejakému toľku, monológu, kritike, ktorý sa na mňa zvalí. A práve toto už zvyšuje tú hladinu stresových hormónov, že pokiaľ chceme podosahovať a urobiť dobrý výkon, nemôžeme byť pod stresovými hormónmi. Chceme lepšie regenerovať, takisto nemôžeme mať veľa stresových hormónov. Tým pádom potom nás to demotivuje. Demotivuje nás to, že akákoľvek chyba, a my sme za ňu skritizovaní, my sme v podstate nejakým spôsobom to u nás vyvolá pocit, že nie sme dosť dobrí. To je na tej mentálnej úrovni, je to v podstate nejaký mentálny vzorec, ktorý sa v tom vytvára. Keď ako náhle nás niekto kritizuje alebo nie je spokojný s tým, ako hráme alebo aký výkon sme podali, tak na nás sa to prenáša, že nie sme dosť dobrí. Aj u nás veľmi zlé nastavenie očakávania. To som bol naozaj svedkom toho, síce sa zápas vyhral, ale v konečnom zúčtovaní ten chlapec prišiel do šatne a bol smutný. A keď sme sa pýtali na to, že prečo si smutný, tak nám povedal, že pretože som nedal gól a môj otec vlastne chcel, aby som dal dneska gól. A ja keď teraz nedám gól, tak otec nebude spokojný. Sadnem do auta a otec mi zase začne hovoriť veci, čo som mal urobiť lepšie a prečo som nedal gól a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tá vlna tých očakávaní prenesených z rodiča na dieťa sa prenáša v podstate aj na to dieťa a potom vytvárame ako keby zlé hodnoty, aj my sami si športovci, v rámci toho nejakého našeho výkonu a hlavne tlaku na výkon. Pretože keď si nastavím očakávania tým, že chcem podať najlepší výkon, aký v danej chvíli viem, či už nejakú chybu urobím alebo nie, ale budem sa snažiť nejakým spôsobom ju napraviť, tak potom môže mať oveľa lepší pocit zo seba po tom výkone, ako keď si zle nastavím očakávania a automaticky mi ten dopamín padne a ja sa neradujem, ani keď naozaj ten tým vyhrá. Takže na to si dávať veľký pozor, ako do toho tréningu, alebo aj ako do toho zápasu, s akou motiváciou nastupujete. A takisto aj zo strany rodičov pozor na to, ako dokážete motivovať svoje deti. Ten mentálny aspekt toho rozvoja, ktorý často býva. To znamená, že ja teraz sa porovnávam s Ferkom alebo s Jožkom, že on je taký a ja som taký a ja toto a on toto. Netreba to robiť. Treba sa vždy porovnať iba so samým sebou, pretože ja naozaj môžem vidieť najlepšie zlepšenia práve na tom, že sa rozvíjam a zlepšujem z jedného tréningu na druhý. Dať si nejaké zrkadlo po každom tréningu, že v čom som sa teda v dnešnom tréningu zlepšil, čo som sa nové naučil dnešný tréning a podávať si otázky, ktoré ma môžu posúvať vpred. Nie, že teraz mi toto nevyšlo a toto mi zase nevyšlo a toto. Nie, práve, že čo mi vyšlo. Hovoriť si nejaký vnútorný rozhovor so samým sebou a čo mi vyšlo, čo bolo to dobré v tom tréningu a čo by som mohol zlepšiť, na čom môžem ešte viacej pracovať, aby som mohol dosiahnuť lepší výkon, aby som mohol byť top športovec. Klásť si správne otázky je úplný základ nejakého mentálneho rozvoja. Hovoriť si, čo mi nešlo a čo bolo zlé.
je vlastne iba dávanie dole vlastné sebavedomie, čiže podkopávanie sa totálne. Na to si ako športovci dávajte veľký pozor. Ako vnímate rozhovor so samým sebou? Čo si hovoríte? Aké otázky si kladiete? Veľký pozor na to. Dokážeme sa k tejto téme potom neskôr možno vrátiť v nejakom obširnejšej prezentácii, kde sa zameriame len na tento mentálny aspekt a na rôzne techniky, ako teda s tým vnútorným rozhovorom pracovať, ako pracovať s vizualizačnými technikami. To znamená, že predstavovať si ten výkon na samého seba v tom najlepšom možnom svetle, ako sa mi len dá. Pardon. Nadstaviť si tam práve tie správne hodnoty, že chcem byť platným hráčom na ihrisku, chcem naozaj hrať za tým, ale samozrejme podať svoj najlepší výkon. A vnímať to, dávať si to do možno myšlienkového obrazu alebo naozaj vizuálneho obrazu. Každý to máme nejako ináč, niektorí viacej dokážu aj ten obraz vytvárať a mať tú predstavivosť, že dokážu ten obraz v podstate ako keby vidieť, alebo myšlienkami vnímať nejaký príbeh, nejakú víziu toho, ako môj výkon môže vyzerať v čo najlepšom možnom svetle a situácii, ktorú momentálne dokážem dať. Ako snívať vo veľkom sa hovorí, že proste predstavujte si aj sami seba, že možno kde hráte, kde chcete byť, ale aj momentálny stav vašeho výkonu, ako hráte 100% najlepšie, ako sa vám dá. Potom sú to rôzne dýchové techniky, ktorým sa dokážete buď skľudniť, alebo zase sa dokážete aj nabudiť na športový výkon. A ten vnútorný rozhovor, o ktorom sme sa bavili, alebo nejaká afirmácia, ako sa tomu akože odborne hovorí. A potom je tam pozitívna spätná väzba. To sú práve tie otázky, aby vám to dávalo tú motiváciu sa zlepšovať a nie, aby vás to podkopávalo a tým pádom zhoršovalo zbytočne váš výkon, ale aj nejaký mentálny stav vašej mysle. Futbal nie je len izolovaná činnosť. Čo to znamená? To znamená, že keď sa pozriete na ten futbal, tak není to jak beh na 100 metrov, že odštartuje sa, človek sa rozbehne, beží rovno, príde k cieľovej a koniec. Ale vy sa potrebujete rozbehnúť, potrebujete vnímať celé prostredie, ktoré je okolo vás, reagovať na to, vymyslieť nejaké, čiže mať nejaké to decision making, že urobiť nejaké rozhodnutie, čo v danej chvíli potrebujete a vybrať z toho alebo z tých možností, ktoré vám vaša hlava ponúkne, tú najlepšiu možnú možnosť, aby ste z tej situácie, ktorá je pred vami, vyšli úspešne. A keď to zoberieme na úplnom, takom, že rozoberieme to ešte viacej na drobné, tak je tam nejaký zámer toho, čo chceme urobiť. Čiže vidím loptu pred sebou, chcem ju získať, ale zároveň vidím, že je pri nej v blízkosti aj hráč supera, takže bude tam asi príde k nejakému súboju. Na to naše telo začne vyvíjať nejaký proces, na základe ktorého sa naše telo začne hýbať za tou loptou. A to znamená, že prichádza tam nejaká vnútrosvalová koordinácia. Čo to znamená? Znamená to, že keď potrebujem byť rýchly, tak moje telo potrebuje zapnúť čo najviac rýchlych svalových jednotiek, aby som teda mohol tú rýchlosť vykonať. Čím viacej zapojím, tým viacej budem rýchlejší. Čím menej zapojím, tým proste ten beh nebude až taký rýchly. A potom je tam nejaká medzisvalová koordinácia, čo znamená, že ako jednotlivé svaly sa dokážu zapojiť do činnosti, aby ten šprint alebo ten úsek, ktorý beží, mohol byť čo najrýchlejší. To znamená, že pokiaľ tá koordinácia bude dobrá a správna, tak môžem byť zase rýchlejší a naopak, keď nebude správna a bude tam niečo nedostatočná, napríklad práca rúk alebo nedobré a optimálne položenie chodidla na zem, to znamená, že keď dopadne chodidlo na zem, tak môže dopadnúť aj veľmi pre ťažisko, čo spôsobí, že taký rýchly nebudete, a keď vám dopadne priamo po ťažisko, tak môžete byť rýchlejší. Sú to síce nejaké odborné veci, ale to sa dá potom samozrejme rozobrať a zamerať sa na to v jednotlivých cvičeniach alebo zase nejakej inej prezentácii, ale len aby sme si ukázali ten pohľad na to, že naozaj to naše telo nepracuje len s nejakou jednoduchou vecou. Ten futbal je tak komplexný, že potom ešte naše telo musí aj vyhodnocovať, že keď dopadne to chodidlo na zem, tak v akej pozícii, v akej polohe dopadne to naše chodidlo na zem. Napríklad veľakrát sa môže stať niekomu napríklad vírom, to znamená, že tá propriorecepcia síce fungovala, ale tá situácia bola natoľko zložitá, že v podstate sme ju nezvládli. Naše telo ju nezvládlo a tým pádom sa stal nejaký výron členku a my sme museli v podstate zase ísť do nejakého regeneračného rehabilitačného procesu a rekonvalescencovať zranenie, ktoré teda sme si spôsobili, nie nejakou vinou, ale spôsobila ju, dajme tomu, sa situácia, v ktorej sme boli. A celkovo
to všetko vytvára nejaký vonkajší prejav toho, ako keď sa teraz neberte seba ako výkon, ale odstúpte z toho a pozrite sa na to ako divák a vidíte tých futbalistov v podstate, alebo keď pozeráte Ligu majstrov, tak vidíte toho Messiho, momentálne síce už nie, lebo je v Amerike, ale tak vidíte toho Mbappého, jak sa pohybuje na ihrisku, že je naozaj veľmi rýchly a hociaký pohybový prejav v podstate ho nejakým spôsobom nezaskočí. To znamená, že je v rýchlych zmenách smeru, je rýchly, keď sa akceleruje, je naozaj rýchly s loptou. Žiadna činnosť v podstate mu nerobí problém a dokáže tú rýchlosť preniesť do každej jednej situácie. A preto je ten futbal alebo celkovo tie športové hry tak veľmi náročné na to a na celý ten proces, ktorý tam prebieha, že nie je to len o nejakom svalovom výkone, ako napríklad u spierača, ale je to veľa o tom, ako dokážeme pracovať s monitorovaným prostredím, ako dokáže ten hráč rýchlo reagovať a rozhodovať sa. Že toto je niekedy možno oveľa dôležitejšie ako to, či dokážem zabehnúť 3500 metrov na kuprovom teste na 12 minútovke alebo 3000 metrov. Že to už tam veľký rozdiel so mnou možno ani neurobí, ale toto urobí naozaj veľký rozdiel v tom, že nebudeme strácať čas. Keď sa na to pozrieme ešte nejakých takýchto... Můžu tě, Matuš, jenom přerušit rychle? Áno. Já jenom teďka bych chtěl mluvit právě k tomu hráči, co na to kouká, že Matuš tady vlastně říká fakt jakoby skvělý poznatky, opravdu jakoby se ho snažte poslouchat, protože je vidět, že je v tomhletom oboru odborník. A pokud si něco nestihl nebo nepochytil, protože vím, že na tady ty témata, co tady Matuš otevírá, nám chodí spoustu dotazů, takže vím, že třeba nejste v tom tolik vzdělaný nebo nevíte co, tak si tu část klidně pust ještě jednou si přečti ty body v jeho prezentaci a zkus se nad čím zamyslet, aby si na to dokázal odpovědět. Vlastně Matuš ti tady dal nějaký obecný klíč, jak se nad tím zamýšlet a myslím, že ti to právě hodně pomůže v tom tvém rozvoji už jenom to, že se nad tím takhle zamyslíš a že ti to někdo vysvětlí. Takže pokud si něco nestihl nebo nerozumíš, tak buď nám neváhej napsat, anebo si to pust ještě jednou a věřím, že ti tohleto obrovsky pomůže, protože jsou to skvělé informace, co tady dostáváte. To je jenom promiň za přerušení a můžeš pokračovat. Nič sa nedeje, veľmi a ja ďakujem, že si takto ma doplnil. A sú to informácie naozaj, ktoré budú pre vás hodnotné a dúfam a verím to teda, že našu spoluprácu budeme rozvíjať natoľko, že tých informácií bude viacej a naozaj rozvinieme každú jednu stránku oveľa komplexnejšie a dopodrobná. Teraz chceme len priniesť presne ten pohľad, že koľko tých vecí naozaj dokáže z vás urobiť úspešných športovcov. Toto je zase nejaká mapa, je to nejaký model toho, že čo ten športový výkon všetko potrebuje alebo zastrešuje, že je to sila, ale dobré, ale tú silu môžeme rozdeliť na funkčnú silu, vytrvalú silu, maximálnu silu, nejakú výbušnú silu, rýchlosť zase rozdeliť na ďalšie veci a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ako na športovca naozaj na vás vplýva kopec vecí, ktoré do toho výkonu zasahujú. Aj napríklad emočná stabilita. Človek by povedal, že čo to je, ale keď zoberte si napríklad to, že je veľký rozdiel v hráčoch, ktorí tú emočnú stabilitu majú alebo nemajú. A kde som to napríklad mohol naposledy vidieť, tak pozeral som zápas majstrovstiev Európy 21 rokov, kde neviem, či to bolo štvrťfinále a hralo Taliansko s Nemeckom. Bolo to 1-1 a v poslednej minúte, alebo sa mi zdá, že už bolo v predĺžení času, úplne zbytočný faul, za ktorý dostal hráč a v podstate bola to už druhá červená karta talianskeho týmu. Čiže niekedy naozaj to výpätie a ten futbal, ktorý prináša veľa emócií v tom športovom výkone. Že keď tam hráč niekedy zlyhá a zbytočne urobiť napríklad, dajme tomu, úplne zbytočný faul, alebo začne sa rozčulovať pred rozhodcom, takto to bolo, dostal žltú kartu za faul, začal sa rozčulovať rozhodcovi a v podstate nejakým spôsobom gestikulovať a hodnotil jeho rozhodnutie ako zlé a dostal druhú žltú kartu a zároveň červenú. Čiže toto je nejaká tá emočná stabilita, ktorú by ten hráč naozaj mal mať a mal by dokázať vnímať to, že ako sa správa na tom ihrisku, pretože všetko to ovplyvňuje jeho výkon. A môže to ovplyvniť tým pádom aj výkon celého mužstva a teda tým, že hráte o jedného menej, je to znateľné v tom športovom výkone ako týmu.
Potom samozrejme ďalej je tam rodič, tréner, to akého máš, viete sami možno porovnať, že niektorý tréner vás úplne ideálne rozvinul, niektorý tréner možno nie. A zase ten tréner takisto na ňo vplýva to, aký má vzdelanie, aké má komunikáciu a tak ďalej, aké veci používa, aké má kurzy, workshopy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj tých vecí, ktoré vás dokážu ovplyvniť v tom športovom, neurekom a vašou úlohou je vybrať si tie najlepšie, ktoré vy vidíte, že sa vás posúvajú vpred. A teraz dajme tomu, že ako to podporiť, ako ten rozvoj a potenciál, tak úplný základ v podstate po vašom veku, pretože vy ten tréning sami ovplyvniť nedokážete, pretože hráte v nejakom týme, hráte v nejakom klube, kde trénuje vás nejaký tréner. Asi keď budete chcieť vymeniť toho trénera, tak sa vám to nepodarí, ale čo môžete ovplyvniť, tak to je, že zamerať sa na kvalitnú výživu, správne regenerovať a nadstaviť si správne rutiny. Keď to zhrnieme alebo teda rozdelíme to, takže poďme sa pozrieť na tú stravu. Keď sa pozrieme na nejakú pyramídu, ktorá má predstavovať nejakú správnu alebo optimálnu výživu, tak jednoznačne je tam ten základ prijať ovocie a zeleninu. To neznamená teraz, že máte byť vegetariáni alebo máte jesť len toto. Nie, ale veľkú časť vašeho jedla by mala tvoriť zelenina a ovocie. Čiže keď si dáte napríklad na raňajky, dajme tomu nejakú rýžovú kašu, tak si tam hodí nejaké jablko, banán alebo čučoriedky, to je jedno. Akékoľvek bobulovité ovocie, ktoré možno, a teraz hlavne keď je leto, tak máte maliny, jahody a tak ďalej, tak využívajte, dávajte si to. Keď si dá niekto na raňajky jogurt alebo tak vždy nech tam je nejaká časť, aspoň ktorú tvorí to ovocie alebo zelenina. Tá zase by mohla byť napríklad na obed, že keď máte obed a dáte si nejakú rýžu s mäsom, tak mať tam aj možno k tomu nejaký šalát, ktorý či už pred tým jedlom samotným požijete a zjete, alebo to zároveň dáte s tým jedlom. Snažiť sa, aby vaše jedlo bolo čo najviac čerstvé. Čo to znamená? Znamená to, že vyhýba sa nejakým polotovarom, že kúpite niečo v obchode, to čo dáte do mikrovlnky a zjete. Tá nutričná hodnota alebo hodnota, ktorú vám to jedlo dá, je veľmi nízka. Ale keď budete mať jedlo, ktoré je naozaj čerstvé a fresh, tak vám to dá oveľa viacej živín a vaše telo môže lepšie podávať výkon, ale zároveň aj lepšie regenerovať, pretože strava a výživa je takisto veľký článok regenerácie. Čo to je kvalitné mäso alebo mlieko. Je to, že momentálne mliečne výrobky nie sú úplne ideálne, pretože aj tá trvanlivosť, ktorú majú, tak je pomaly viac ako poloročná. Je tam veľa éčok, teda nejakých aditív, ktoré pre naše telo nie sú vhodné. Čiže keď tak, možno tak vyberať niečo, čo je čerstvejšie. Keď mäso, tak vyberať nejaké, ktoré je možno z nejakého lokálneho chovu, alebo aspoň z chovu, ktorý je vám možno dobre známy a nie je to niekde z nejakej veľkovýroby. Proste, ktoré mäso je napíchané antibiotikami a ešte odchované na nekvalitnej strave, takže naozaj vyberať si viac tú kvalitu tých potravín a možno kľudne jesť aj menej, ako je veľa a nekvalitne. Čo sa týka nejakých príloh, tak určite zemiaky a rýža, to môžem odporučiť, čo sa týka športovcov, do toho veľa lúštenín u nás sú to strukoviny, klíčky, semená, orechy, zakomponovať to do tých jedál, dať si nejaký šalát, dať si do toho alebo nejaké mäso, quinoa, do toho dať nejaké klíčky, orechy a zároveň máte veľmi hodnotné jedlo. Keď pôjdeme ďalej na nejakú regeneráciu, jednoznačne, čo je veľký problém, hlavne v tínedžerských kategóriách, spánok. Tým, že v tínedžerskom veku samozrejme chcete sa socializovať a momentálne sociálne siete sú veľkým boomom pre vás, chcete byť stále v kontakte s partiou, s chalánmi, s kamarátkami a tak ďalej, takže naozaj častokrát preťahujete ten pobyt na tom telefóne a na tých sociálnych sieťach až do neskorých hodín, idete neskoro spať, bohužiaľ musíte skoro ráno stávať kvôli škole. Áno, chápem, že ten systém není úplne pre vás hodne nadstavený, ale bohužiaľ musíte sa nejakým spôsobom prispôsobiť a dochádza tam k tomu, že začnete mať nejaký spánkový deficit, ktorý vo vašom veku zatiaľ necítite, možno prvý mesiac
eventuálne ešte možno 2 to vaše telo dá, ale za chvíľu začnete mať čoraz menej síl, začnete to cítiť na vašom tréningu, začnete to cítiť na vašom výkone v zápasoch, začnete to cítiť, že vaše telo začne byť oveľa viacej tuhé. Čo to znamená? To znamená, že môžete mať oveľa viacej zranení, môžete mať oveľa viac problémov, že sa vám natiahne sval. Môžete mať oveľa viac problémov s tým, že vás začne niečo bolieť. Sice budete ďalej trénovať, ale bude vás to nejakým spôsobom obmedzovať v tom výkone, pretože tam bude stále nejaká bolesť. Potom je to otužovanie. Je to možno momentálny takisto boom vo svete nejakého biohackingu, čo znamená, že ľudia, čo sa chcú o seba starať a nejakým spôsobom zdravo žiť, tak to otužovanie zaraďujú ako nejaký benefit, alebo teda ako nejakú aktivitu, ktorá im má pomôcť celkovo v nejakom životnom smerovaní. A pre vás ako športovcov je úplne kľúčová. Ja nehovorím, že teraz musíte otužovať a každý deň sa hodiť do ľadového jazera alebo do ľadovej kade, ale minimálne to začať s tým tak, že osprchujete sa, na záver si pustíte studenú sprchu a osprchujte si iba nohy. Úplne vám to bude stačiť, 2-3 minútky si posprchujte vlastne od pasa dole a ako začiatok úplne super. A keď budete zdatnejší, tak môžete naozaj ten koniec tej sprchy dať 2-3 minúty v podstate v studenej vode. Môžete začať postupne, nemusí to byť hneď na tej najstudenejšej, ale naozaj k tej najstudenejšej sa dopracovať. Keď vás to bude ťahať potom ďalej, tak si myslím, že môžete si vybrať ďalšie varianty, ako sa otužovať dá. Ale z hľadiska regenerácie je to takisto celkom, dajme tomu, dobrá terapia na to, ako zlepšiť regeneráciu, ako zlepšiť svoj stav fyzicky po nejakom vysokom alebo vypätom zápase, kde ste naozaj kde prišlo k veľkému zaťaženiu, alebo keď máte prípravu a naozaj cítite sa byť unavený a že tie nohy máte úplne zničené, tak to otužovanie vás troška ako keby refreshne. Potom tam máte voľnočasové aktivity, to znamená, že ako pristupujete k svojmu voľnému času. Okrem toho, že dnešná generácia, čo naozaj mám skúsenosti, je veľmi často práve na sociálnych sieťach a s mobilom a na počítači, tak není to úplne dobrá voľba. Z hľadiska toho, že všetky tieto naše elektrické zariadenia, ako počítač a takisto telefón, vyžarujú nejaké elektromagnetické žiarenie, ktoré není pre naše telo úplne že vhodné. Nehovorím, že nás zabíja, ale takisto oslabuje náš organizmus. A čím viac sa mu vystavujeme, tým naše telo ako keby dokáže zase s tou regeneráciou spomaliť. Nedokáže sa tak dobre regenerovať. Čiže aj v tých voľnočasových aktivitách možno si nájsť niečo, kde si dám nejaké dýchové cvičenie. Alebo dám si nejakú meditáciu. Viem, že možno o tom veľa informácií není, že ako to začleniť do tých rutín, ale naozaj sa dá. Už len z hľadiska toho, že aj tú vizualizáciu alebo ten nejaký vnútorný rozhovor, ktorý môžete sami so sebou viesť, vás môže posúvať dopredu. Kdežto to, že či máte lajky, alebo to, že pozerať na nejakých iných videách, áno, fajn, na nejakú časť toho dňa je to fajn, pozrieť si možno, kde sa môžem zlepšiť, alebo nejaké také motivačné veci, ktoré vás naozaj môžu posúvať vpred, je super, ale že netráviť tam zbytočne veľa času, len aby ste zabili čas. Potom ďalšie je terapia červeným svetlom. Můžu se tě jenom zeptat něco k té regeneraci? Jenom takhle vím, že třeba i spoustu hráčů se nás ptá jakoby na aktivní regeneraci, což s nimi jakoby řešíme tak, nebo i osobně to třeba mám, takže už jsem si to tak jakoby hodněkrát zkoušel, že když mám po zápase a jsem fakt rozbitej a pak třeba ten celý zbytek dne nebo ten další den se nehejbu, protože si chci jakoby odpočinout, tak mám akorát to tělo stuhlé. Ale pak mám zase na druhou stranu vyzkoušeno, že když jdu třeba na procházku, jdu se proběhnout, nebo jízda na kole, i když je to jakoby nějaká aktivita, tak mi to v té regeneraci pomůže. Tak jenom jestli třeba tady k tomu, protože vím, že to spoustu hráčů zajímá, jestli třeba taky něco můžeš doplnit. No určite jednoznačne po veľkých výkonoch a veľkom zaťažení odporúčam presne buď nejakú prechádzku, alebo nejaký ľahký bicykel, alebo si len tak vyklúsať úplne ľahúčko, pretože tak, jak si aj povedal,
to telo zatuhne. Alebo si urobiť nejakú jogu, nejaký aktívny dynamický stretching. Je veľa pre niekoho, ale je to možno skôr v hokeji, zase sa odporúča možno silový tréning, ten hokej je troška silovejší, tak pomaly hneď po zaťažení alebo na druhý deň sa robil silový tréning, nie skrz to, aby teraz nabrali svaly, ale skrz to, aby sme podporili nejaký hormonálny systém, pretože pri tom silovom tréningu sa potom vylučuje viacej testosterónu, tým pádom ten testosterón vplýva na tú ako hormón regeneratívne, takže dokážete sa zregenerovať rýchlejšie, aspoň tak nejaké posledné teda výskumy naznačujú a nasvedčujú. Takže naozaj ten čas netraviť na telefóne a na počítačoch, ale venovať sa práve tým veciam, ktoré vás môžu posunúť rýchlejšie v tej regenerácii, a to je presne nejaký výklus. Nejaká pohybová aktivita, ktorá nebude mať nejaké vysoké nároky energeticky, kde sa nezničíte, alebo je to pre vás príjemné, aj keby ste si mali házať frisbee v úvozovkách, aj to je aktivita, kde nejakým spôsobom aktívne pracujete, aj keď ľahko. Takže naozaj nájsť si nejakú aktivitu, ktorá vám je dobrá, to znamená, že tú teda aktívnu nejakú činnosť, ale ktorá vás možno bude baviť, že je to lepšie, ako to urobiť len skrz nejaké zaťatie zubov, že musím, lebo že vraj mi to pomôže. Áno, pomôže, ale urobte to teda s niečím, čo vás možno aj bude baviť, o to ten efekt môže byť ešte lepší. A ako sme si teda povedali, tak tá kvalitná výživa. A čo v poslednej dobe vidím, ešte sa vrátim teda k tej strave, ktorou sme to týmto a tú regeneráciu aj zakončili, tak mnoho detí a mládeže máte problém s tým, že prijímate veľa cukrov vo vašej strave. Mať príjem sacharidov v nejakej norme je super, ale príjem jednoduchých cukrov a tak enormne v rôznych sladkostiach, v sladených nápojoch, energetických nápojoch, aj o tom by sme dokázali veľa hovoriť, pretože tie energetické nápoje naozaj že veľmi robia s vašim telom výkyvy, ktoré v mladom veku nie sú úplne ideálne. A čo urobí u vás v podstate nejakým spôsobom ten jednoduchý cukor je to, že on vám veľmi dvihne hladinu cukru v krvi. To môžete vidieť na tom hornom grafe vľavo. To je tá červená čiara. To znamená, že zjete nejaké jedlo s vysokým obsahom cukrov, váš krvný cukor vystrelí hore, takisto tým pádom stupne nejaká tvorba inzulínu, alebo telo začne vyplavovať inzulín, aby ten krvný cukor stiahlo zase do normálnej hodnoty. Lenže druhá vec je tá, že ten spike, alebo teda to, kedy tá krivka naberie ten najvyšší bod toho krvného cukru, to je niekde okolo pol hodiny. Čiže vy sa do tej prvej pol hodiny cítite fajn. Dávam to tú energiu, ale potom príde inzulín a on tú energiu začne stiahovať, aby vyrovnal tú hladinu krvného cukru do nejakej normy. Lenže on ju stiahne ešte pod tú normu, ako predtým, než keď ste si tú nejakú sladkosť dali, alebo nejaký sladený nápoj dobrý, ako je kola. Takže tým pádom máte ešte menej toho cukru, ako ste ho mali vlastne ešte pred tou konzumáciou niečoho sladkého. Čiže na to si dávať veľký pozor. Pokiaľ prídete a dajme tomu v polčase a dáte si nejaký sladený nápoj alebo niečo sladké, ale sladké niečo dobré, hrozno, banán, čo má v sebe naozaj veľa jednoduchých cukrov, je iné ako dať si to pred samotným výkonom. Čiže aj toto rozlišovať, čo kedy dám, pretože to naozaj môže ovplyvniť aj negatívne váš výkon. A keď tých cukrov budete prijímať jednoduchých veľmi veľa, že napríklad dáte si nejakú horálku do obeda, na obed, po obede pred tréningom, tak stále, keď vám to bude vylietávať hore-dole a bude vám to ten inzulín stiahovať, tak vám to bude aj ukladať do vlastne tukových zásob. Že to má ten inzulín ako keby takú formu, že on keď zoberie ten cukor z toho krvného, dajme tomu rečišťa, z tej krvi, tak nedokáže teraz to začať distribuovať, pokiaľ sa nezačnete aj vyhýbať a s tým pracovať. To telo, on ho začne ukladať. Pretože keď si to dáte v škole, ešte máte učenie, sedíte v lavici, tak vy neminiete ten cukor, takže automaticky sa na to bude ukladať do tukových zásob, čo tiež není pre vás hodné ako športovcov, pretože celkovo byť obalený tukom pre vás nemá žiadnu výhodu. To je neaktívna hmota a v podstate vás to bude iba brzdiť. Keď sa pozrieme teraz, dajme tomu na nejaké jedlo, tak skúste ho mať pestré. Že má tam
čím viacej farieb, tým to jedlo bude pestrejšie a to znamená, že bude aj výživovo hodnotnejšie, ako keď to bude len nejaká jedna rýža a mäso a stále len to dookola, tak pridajte k tomu nejakú zeleninu, pridajte k tomu niečo, obohaťte si to naozaj, nech to je pestré, tá strava a hlavne fresh. Ďalším dôležitým krokom je pitný režim, ktorý takisto patrí medzi to veľmi dôležité, čo sa týka kvalitnej výživy. Byť dobre a kvalitne hydratovaný, čo to znamená, že prijímať prevažne vodu. Že naozaj sa snažiť vypiť aspoň 2,5 litra pre vás a viacej. V tom zaťažení určite viacej, ale minimálne aspoň 2,5 litra vody denne. Minimálne. Pretože keď to nepríjmete, tak vaše telo vlastne začne sa správa takisto, že začne horšie regenerovať. Môžete mať krče, môžete mať pokles výkonnosti pri dehydratácii. A tá dehydratácia môže byť akutná, to znamená, že v tom športovom výkone to zrazu má telo málo vody a tým pádom začne prenášať vzruchy. V tom tele je oveľa pomalšie, čiže vaša reakcia sa zhorší, vaša koncentrácia sa zhorší. Začnete naozaj možno pociťovať krče, začnete pociťovať mať sucho v ústach. Tým pádom máte zvýšené riziko nejakého zranenia, pretože takisto to telo nebude reagovať dostatočne rýchlo na rôznu situáciu. A je tam tých vecí naozaj ešte ďaleko viacej. A čo to spôsobuje? To znamená, že vaša fascia, to je nejaký obal na tých svaloch, začne byť dehydrovaná a suchá, ona sa začne stiahovať. Je to, ako keby ste vyfúkovali balón, že ono sa to zrazu stiahne a zmenší, namiesto toho, aby bola pružná a elastická. Ale keď doplníte tú tekutinu, tak je to OK. A potom je to nejaká dlhodobá dehydratácia, že dennodenne pijete, dajme tomu liter a pol vody a ten organizmus naozaj začne byť pomaličky dlhodobo dehydratovaný. Sice možno to v tom výkone až tak nebudete pociťovať, ale môžete to pociťovať práve na padnutej imunite. Môžete to pociťovať na tom, že zrazu sa ledva budete vedieť zohnúť k nohám, lebo až tak vaše telo stuhne. A v prípade nejakej veľkej záťaže tak odporúčam naozaj doplňať bunkové soli a minerály. Bunkové soli sú v podstate niečo ako homeopatika v úvozovkách, ale sú veľmi dobré na doplňanie práve takýchto minerálov a potom samotné minerály. To znamená, že dať si nejaké magnézium, eventuálne možno do toho nejaké železo a nejakú kombináciu toho, čo naše telo hlavne potrebuje v tom výkone. Je toho viacej, my sme veľakrát pracovali so športovcami, takže doniesli nejaký krvný rozbor a na základe toho sme odporúčili nejaké teda dávkovanie rôznych vitamínov a stopových prvkov a minerálov, ale dá sa potom urobiť aj nejaký taký základný balík, ktoré tí športovci by mali prijímať možno vo väčšej miere. A o to viac, keď nemajú dostatočný príjem zeleniny a keď pôjdeme ďalej a pozrieme sa na to, že keď chcete byť naozaj dobrými atletmi, tak v podstate tu máte nejakých 5 bodov, ktoré treba naozaj poctivo dodržovať a to je ten spánok, to je tá hydratácia, to je tá výživa, nejaká mentálna príprava a kondičná stránka. Teraz sa vlastne povenujeme práve tej kondičnej. Niečo sme si povedali o mentálnej príprave, hydratácii a nutrícii a spánku, aj keď ten spánok by sme dokázali rozvinúť ešte viac, ale teraz sa poďme pozrieť na tú kondičnú stránku, že čo sa tam dá ako pre vás u športovcov zlepšiť. V tej kondičnej stránke jednoznačne ako pri futbalistoch povieme o nejakom behu, že v tom tréningu takisto veľa behávate. Hej. Okrem teraz necháme futbalové veci, kombinácia hry bokom a prejdeme len na tú kondičnú stránku, tak veľa beháte. Potom príde do toho nejaká sila. Sem tam nejaká koordinácia, hej, že nejaký frekvenčný rebrík, sem tam nejaký preskok a potom nejaké agility. Aj keď je pravda, že možno veľmi málo vnímam tú formu tej agility v nejakom futbalovom tréningu alebo celkovo v tréningu, myslím si, že malo by to byť oveľa viacej. Pre mládežnícke, toto by som možno povedal, že to by mohlo byť tak pre starší dorast, hej, že nejaká juniorka a seniory, ale pri mládeži by som to jednoznačne zmenil, aby tam bol beh, koordinácia, agility a sila ako posledná. Pretože ako náhle túto stránku sa dobre nenaučíme v mladom veku, budeme mať oveľa väčší problém ju potom dobehnúť v neskoršom veku. Čiže
to, čo robíme v seniorskom futbale, častokrát ako tréneri my prenášame, bohužiaľ, snažím sa to učiť trénerov už aj ja inač, ale kedy som to robil takisto. Robíme to, čo v tom seniorskom futbale, alebo teda celkovo v športe vnímame za dobre, tak prenášame aj do mládežníckych kategórií, ale nesedí to tam a mali by sme to meniť a takto by som to ja videl vo futbale, pretože naučiť sa správnu techniku behu je totálny základ. Naučiť sa koordinovať svoje telo v rôznych situáciách a v rôznych cvičeniach, to je super vec ďalšia, ale možno sa koordináciu úplne klasicky robíme, že je to nejaký frekvenčný rebrík. To momentálne nepokladám za nejakú modernú formu koordinačných zručností, ale je to nejaký základ, kde môžeme začať. Potom je to agility, to znamená, že veľa reaktívnych cvičení, veľa cvičení so zmenou smeru, to, čo hlavne tvorí celú nejakú pohybovú stránku futbalu. Proste keď chceme behať a niekto behá nejaké dlhé vzdialenosti, dobre, síce zdvihneme nejakú kondičnú stránku alebo nejakú kondíciu u nás, ale neznamená, že zlepšíme a skvalitníme formu behu. Že budeme behať krajšie, že budeme tú nohu ťahať lepšie a tak ďalej. Tam je veľa vecí, ktoré sa dá na behu meniť a zlepšovať. Toto, keď ste veľmi mladí a možno do 15 rokov, tento slajd zatiaľ vynechajte, alebo akože môžete počúvať, ale v podstate je troška odborný. Dal som ho sem len kvôli tomu, že aby ste videli, že má v tom pohybe sa, ako odborníci to nazývajú atraktory. Vám by som to priblížil tak, že chcete byť v určitých bodoch pohybu veľmi, veľmi stabilný a mať ich 100%. A to znamená, že byť správne tuhý v členkoch. Tuhosť neznamená to, že nebudeme mať v nich mobilitu, ale znamená to, že dokážeme byť v kontakte so zemou čo najkratšie. To je správna tuhosť členkov. Byť veľmi stabilný v strede tela. To znamená, že ako náhle bežím, tak nevyzerá to tak, ako každým krokom by som sa takým nejakým spôsobom zlomil v tom strede tela. Že naozaj ten stred potrebuje byť pevný. Hýblok znamená to, že potrebujem správne vytiahnuť nohu smerom dopredu. To znamená, že keď bežíte, tak jedna noha je oporná, ktorá je na zemi a druhá je švihová. Tú švihovú potrebujeme urobiť, aby bola veľmi rýchla a jednak, aby ten pohyb bol výrazný, aby nebol, pretože keď nebude výrazný, nebude ani rýchly. Potom je to úroveň hlavy, má byť stabilná. To znamená, že keď vy v behu s vašou hlavou veľa hýbete, takisto nemôžete byť rýchli. A tá hlava by mala byť veľmi pevná. Dopad chodidla na zem by mal byť veľmi presný. To znamená, že keď dopadá na moje chodidlo na zem, malo by dopadnúť zväčša na úroveň našeho bedra, teda pod úroveň našeho bedra, nie pred. Potom zase vás bude spomalovať. A toto všetko je v podstate koordinácia tela. Potom je to swing leg retraction, to viem, že neviem na to nájsť ani český, ani slovenský výraz, ale je to niečo také, že keď tá noha tesne pred dopadom na zem potrebuje ako keby sa zasunúť smerom späť dozadu, ako keby ste chceli zakopnúť. To spôsobí to, že vás to potiahne dopredu, kdežto také tá noha dopadá z vrchu na zem, tak v podstate vytvárate nejaký vektor sily iba smerom hore a zase vás to brzdí. Že je tam kopec aspektov. Upper body first je napríklad veľmi dobré na agility. To znamená, že keď chcete meniť smer, tak ako prvé musí ísť do opačnej strany alebo tam, kam chcete ísť, váš vrch tela a oči. Keď nie, tak zase vás to bude len spomalovať. Keď idete rotovať, alebo to znamená, že keď predstavte si, že bežíte dopredu a čakáte dlhú krížnú loptu z pravej strany, tak budete pozerať doprava. To znamená, že keď chcete bežať naozaj rýchlo a zároveň pozerať doprava, potrebujete tú koordináciu mať natrénovanú. Že veľa trénerov aj s nami trénovalo to, že bežíme čo najrýchlejšie dopredu, hlava dole a proste bežali sme dopredu. Totálne nezmyselné, lebo toto nikdy nerobíme. Ako futbalisti. To robia šprintery, ale my ne. My potrebujeme naozaj vnímať celé okolie hry a v tom byť rýchli, lebo ako náhle začnete zrazu, celý život trénujete šprintovanie dopredu len s hlavou rovno, tak vaše telo nebude rýchlo v koordinácii, kde máte byť vyrotovaný a pozerať sa niekam do strany. Potom tam je napríklad vnútorná rotácia bedra, to ale je pri brzdení a pri vlastne zmenách smeru. Ale to tu nebudeme rozoberať, to je atraktor, ktorý nie je až tak častý. A keď to teraz zoberieme do behu... Matuši, můžu jenom, že za chvíli nám bude končit vlastně
ten hovor, tak já nevím, na jak dlouho ještě je ta tvá prezentace. Už koľko máme ešte času? Myslím, že 5 Myslím minút si, by že bude 5 stačiť. minutek. Stačí? Mhm. Paráda, Toto super. vlastne týmto ukončíme len nejakými v podstate ukážkami a ten beh ide o to, že vy ako športovci by ste mali a futbalisti na atletickú abecedu vedieť úplne 100%. Mať tam správny dopad a to sa všetko dá naučiť vlastne atletickými vecami. Takisto potom, aby ten beh vyzeral pekne, aby ste sa tam nelamali niekde v strede tela, ale aby ten beh vyzeral naozaj ucelený, správny, v každej jednej koordinácii, alebo teda v každom jednom pohybe, ktorý tam vykonávate. Keď si zoberieme tunak, tak uvidíte zrazu nejaké video, kde jeden človek dopadá kolmo s tou nohou a ešte preťažisko a pozrite sa, kde má tú druhú švihovú nohu, že je ešte v podstate za tou nohou, ktorá dopadla na zem. Ako potom uvidíte zase druhý, ktorý naozaj dopadne akurát pod bedro, to koleno už je oveľa bližšie, je skoro na úrovni tej pracujúcej nohy a posúva sa oveľa rýchlejšie dopredu. Keď pozrieme nejakú koordináciu, tak naozaj chcete v koordinácii pracovať možno takýmto spôsobom, učiť sa niečo tak. Dá sa pracovať samozrejme aj v iných koordináciách. Vybral som možno len túto, je troška možno zložitá, ale dokážete tam pracovať švihom vašou vrchnou časťou tela, vždy keď meníte a idete na tú druhú stranu, tak práve ten vrchná časť tela ide ako prvá. Já jenom, že ty videa se trošku tady přes ten přenos sekají, tak že tohle asi pro hráče, že klidně koukněte, Matuši, mám pocit, že i nějaký tady ty videa asi budete mít na vašem Instagramu, že jo, tak pokud vás vlastně zajímá tady ta koordinace, anebo tady vlastně jak na ten pohyb, jak na tu sílu, tak klidně koukněte k ním na ty sociální sítě, tam je spoustu videí, nebo vlastně se s Matušem spojíme a něco vám prostě do té naší akademie hodíme, protože tady přes ten přenos se ty videa bohužel sekají a není to dobře vidět. Dobre, môžeme to urobiť aj tak, že to potom vlastne dáme to von cez náš alebo aj váš kanál kľudne. Malo tam byť iba nejaké poznámky k tomu, že dá sa to robiť už aj inač. Dá sa to robiť lepšie, kvalitnejšie a hlavne efektívnejšie z hľadiska vašeho výkonu. Jo, tak jestli je to teda všechno, tak já ti děkuju za tvůj čas, že si to takhle jakoby klukům představil. My samozřejmě odkazy na vaše sociální sítě na web vám hodíme po tohleto video, kdokoliv budete chtít, tak se tam běžte k ním podívat. S Matušem máme v plánu dělat další tréninkové plány. Pokud se vám tady ten koncept bude líbit, tak formu podcastů, dalších takových přednášek, můžeme jet k němu na Slovensko. Myslím si, že to má jakoby velkou hodnotu, zejména pro ty mladý hráče v tom vašem věku, kde vlastně nemáte ještě tolik zkušeností a znalostí tady s tímhletím vším. Takže jsem rád, že vám to Matuš takhle aspoň obecně dneska představil a příště se třeba uvidíme se zaměřením na nějaký jakoby konkrétnější téma, co by vás zajímalo. Takže nám tohle klidně dejte vědět. Já ti, Matuši, děkuju a pokud máš ještě něco na závěr, tak ti zase předám slovo. Ja ďakujem že aj vám, chalani, že ste to takto zorganizovali. Musím povedať, že aj váš content je veľmi dobre cielený a dobrý, čo dávate na Instagram, takže ďakujem za to, že ste sa takouto cestou vybrali. Ďakujem aj za to, že sa naše cesty stretli a môžeme teda spojiť sily a môžeme naozaj vám, chalanom mladým, odozdať kopec efektívnych vecí, ktoré môžu zlepšovať váš výkon a to je nejaké môj cieľ, ktorý chcem naplňať, že chcem odozdávať tie informácie a skúsenosti ďalej, pretože mám ich naozaj mnoho a verím, že budú hodnotné aj pre vás a nájdete v tom práve to, že ako sa zlepšovať. To je jediné. My sme to nemali za našej éry, bohužiaľ také informácie neboli a nikto nám ich nepodával, tak verím, že aspoň my vám môžeme odozdať to, čo som za tých 20 rokov naštudoval, nazbieral a navnímal praxou, takže budem rád, keď sa do toho zapojíte aj vy. Tak jo, Matuši, ještě jednou ti děkuju. Já už to tady asi ukončím to nahrávání